Po prerušení celoslovenského učiteľského štrajku sa handlovskí pedagógovia rozhodli zorganizovať na námestí protestné zhromaždenie. Bola to reakcia na vývoj situácie, s ktorou mnohí z nich nesúhlasili. Čo tu teraz vlastne vidíme, to už je už akoby také naše len taký smiech cez slzy, taká posledná nádej, že niečo sa stane. V piatok 30. novembra popoludní sa na protestnom zhromaždení stretlo okolo 150 zamestnancov škôl a školských zariadení. Od základných škôl, stredných, materských až po zamestnancov centra voľného času. Organizátormi protestného zhromaždenia boli pedagógovia zo základnej školy na Školskej ulici v Handlovej. Po stredajšom prerušení štrajku boli presvedčení, že sa situácia nevyvíja tak, ako si predstavovali. Boli sme sklamaní všetci a brali sme to ako naozaj ranu pod pas. To bremeno, ktoré nesiete, ten hnev, tá frustrácia, toto všetko bremeno nesieme všetci. Všetci spolu, zodpovední a dospelí ľudia vo veľmi pokrivenej spoločnosti. Musíme si jednoducho vyhrnúť rukávy a pustiť sa do nápravy. Priatelia, nechcite odo mňa, aby som vám povedal, ako presne to máte robiť. Nálady sú také neustúpiť. Naozaj si trvať na tých požiadavkách a dúfam, že aj tí naši odborári hore v Bratislave jednoducho neupustia a budú tak pevne stať ako my za nimi. Všetci sľuby. A trošku nás rozčarovala, teraz to poviem nahlas, aj jedna vec. Včera v médiách sa objaví vec, že náš minister školstva má na alkohol na ministerstve školstva 5 miliónov, hej, drahý alkohol. Ja neviem, na čo povie, že dajme tomu, nech si štrngnú na naše zvýšenie platov. Toto im odkazujeme. Učitelia neprotestovali len za 10-percentné zvýšenie platov, ale aj za lepšie financovanie celého školského systému. Sme nespokojní s nespravodlivým rozdeľovaním. Napríklad školné sa využíva na prevádzku materskej školy a nie na materiálne vybavenie a skvalitnenie edukačného procesu. Po odpracovaní 32 rokov v školstve sa pedagogickým zamestnancom nezvyšuje percentuálne tarifný plat. To sú 50-ročné učiteľky a vek odchodu do dôchodku sa zvyšuje. Je veľmi veľa vecí, ktoré si naozaj financujeme sami, od farebného papiera a tak ďalej. Dostávame síce kriedy, ale tie jedny kriedy na celý školský rok nestačia. Každý učiteľ kupuje zo svojich finančných zdrojov veľa pomôcok, zabezpečenia, možno naozaj tí členovia rodiny každého učiteľa by vedeli najskôr povedať. Môj manžel určite, koľko času strávim doma, mimo pracovnej doby, za počítačom, vystrihovaním, lepením, koľko musel pod stromček kúpiť notebook alebo tlačiareň, pretože v škole sa nedá všetko robiť. A z tohto materiálneho zabezpečenia takéto darčeky bohužiaľ pre učiteľa sú nevyhnutné. Teraz sme boli napríklad v Nemecku a mali sme možnosť vidieť na tých školách, že tie školy sú úplne o niečom inom. Majú vybavenie na toaletách, majú toaletný papier, majú mydlo, majú sušič na ruky. Považujú to za samozrejme, zatiaľ čo naše deti si myslia, že to, čo majú v škole, že tá toaleta je opravená, že to je vlastne to všetko, čo mohli dostať. A to je naozaj veľmi smutné, že nemáme peniaze ani na takéto veci. Hovoriac o oknách, aké máme u nás napríklad na škole, na gymnáziu, cez ktoré nám fučí, je nám zima, chodby, ktoré sa nemajú za čo vymalovať. Učiteľov prišli na námestie podporiť aj študenti. Je to dobrá forma, vlastne rodičom zostanú deti na krku a nebude sa mať o nich dopostarať a potom zistia, že učitelia sú dôležití a že sú malo ocenení svojimi platmi. Súhlasím s tým, aby mali profesori vyššie platy, aby školstvo malo vyššie platy. Stretávame sa na škole aj s tým, že napríklad na záchodoch nemáme toaletné papiery alebo takéto srandičky. Kriedy ako kedy, no. No, máme také tabule na fixky a niekedy ani fixky nemáme. Určite je správne, že sa to rieši. Myslím si, že tento štrajk iba pomohol k tejto situácii a myslím si, podľa môjho názoru, že tento štrajk bude pokračovať. Ešte jedno chcem povedať, jednu dôležitú vec. My sa cítime, ja sa cítim ako druhý rodič týchto detí handlovských, ktoré sú tu, alebo ktoré učíme. Prečo? Odpovedám. Z jedného dôvodu. Pozrite sa, 6 hodín v škole, výchovno-vzdelávacia práca a potom 4 hodiny minimálne každý deň je mimoškolská činnosť, krúžková činnosť, venujeme sa deťom, výlety, exkurzie, vychádzky a to je niekedy zdarma. Za potlapkanie ďakujem, aby toho bolo už dosť. Už to pretieklo.
Štrajk učiteľov je prerušený do stredy 5. decembra. Tí handlovskí sú rozhodnutí bojovať za svoje požiadavky aj naďalej. Ak bude treba, tak do štrajku pôjdeme opäť. Ja som možno ešte mladá, taká plná síly, energie a možno aj hlúpa, že verím, že sa ešte niečo stane, ale ako som aj tiež povedala túto kolegom, zdá sa, že asi treba spraviť nejaký prevrat, niečo porozbíjať, respektíve niečo zapáliť, aby tiekla krv, aby si to už niekto niečo všimol, lebo pokiaľ sa niečo takéto nedieje, každý to bere, lenže niečo prebehlo a tým pádom to skončilo a zabudne sa na to. Je to naozaj veľmi smutné. Ahojte.